Anielici, čo ste tu tak tichučko? Čo sa netešíte? Veď môj syn Ježiš bude mať čo chvíľa narodeniny. Pane, títo naši malí anielici by sa ťa radi na niečo opýtali. Čo by ste chceli vedieť? Chceli by sme vedieť, ako sa vlastne tvoj syn dostal na svet, medzi ľudí. Prosím, Pane, porozprávaj nám, ako to vlastne bolo. A čo bolo úplne na začiatku všetkého? Iba ja. Pane, a nebolo ti smutno? Veru bolo, preto som stvoril svetlo. Pevninu, vodu, zvieratá, svetla na oblohe, rastliny a človeka. Stvoril som ho na svoj obraz. A prečo vlastne? Chcel som sa s ním podeliť o svoju lásku. Archaniel Michal nám rozprával o prvých ľuďoch, Adamovi a Eve. Vravel ti, že si ich vynal z raja. Prečo, Pane? Neposlúchli moje rady. Chceli byť veľkí, mocní. A čo bolo ďalej? Ale veď ty si, Pane, všemohúci. Mohol si to urobiť tak, aby ťa poslúchali a hotovo. Dal som človeku rozum a slobodnú vôľu. Je iba na nich. Či sa rozhodnú robiť dobro alebo zlo. Tak či onak. Vždy som túžil a stále túžim, aby sa vrátili ku mne. A čo bolo ďalej? Rôznymi spôsobmi som sa im prihováral. Ako napríklad? Tak napríklad, cez proroka Mojžiša som im dal 10 prikázaní. Taký návod, ako žiť v láske a v pokoji. A hľa, tu ich práve nesú. Ja som Pán Boh tvoj. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa, aby si sa im klaňal. Nevezmeš meno Božie nadarmo. Spomni, aby si deň sviatočný svetil. Cti otca svojho i matku svoju. Nezabiješ, nezosmivníš, nepokradneš. Neprerekneš krivou svojej sta proti blížneho svojmu, nepožiadaš manželku blížneho svojho. Nepožiadaš majetku blížneho svojho ani ničoho, čo jeho je. A nepomohlo to? To viete, tvrdé hlavy. Tak som sa rozhodol, že pošlem na zem svojho syna. Tak ako to vlastne bolo? Ako? Ľudia to vedia už viac ako 2000 rokov, no to, čo sa dialo tu v nebi, to až také známe nie je. Ja si to veľmi dobre pamätám, ale radšej sa pozrime, čo sa vlastne stalo. V pravej ruke mám list pre anjela Gabriela a v ľavej pre svätú Martu. Pre Gabriela v pravej do kuchyne Joj, no výborne. Teraz ktorý list je pre koho? Tento je určite pre archaniela Gabriela a tento pre svätú Martu. Určite je to tak. Tak ja idem. Bože, daj dobrý deň. Daj Bože aj tebe. Donesol som ti poštu, nech sa páči. Ďakujem pekne. To bude určite môj nový recept na nebeský koláčik. Určite príde ochutnať. Ďakujem, určite prídem. Maj sa. Tak, a tu je ten môj nový recept na nebeský koláčik. Svetá Matka, poďte na chvíľu sem, nejako sa mi nedarí. Ukáž, pozri, veď si dal veľa múky, preto máš cesto také husté. Daj tam troška vody. A mne asi prihorela nebeská roláda. Na koľko stupňov si nastavila piecku? Tak ako vždy? No jasné, zase sa tu niečo pokazilo. A práve teraz, keď zajtra má prísť archaniel Gabriel na kontrolu. To už zajtra? No nie, o mesiac. Jasné, že zajtra. Pozri sa do kalendára, oči ti to vybije. Máme tam 3 červené výkričníky. Radšej si to posolstvo ešte raz pozriem. Je to veľmi dôležité. Aby sa nám to podarilo, potrebujeme si pripraviť kilo polohrubej múky, 3 deci oleja. To snad nie je pravda, niekto to riadne popletol.
Dnes mali odozdať 2 správy. Jednu svätej Marte a jedna mala byť pre mňa. Musím to čo najrýchlejšie napraviť. Anielik, vezmi list a prečítaj ho. Zas netuším, kam sa spoložila tie okuliare. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Bože, daj dobrý deň. Dnes mám odozdať dôležitý odkaz, ale niekto to riadne poplietol. Archaniel Gabriel, veď máš prísť za zajtra. No nič, predstav si, že ja som dostala dneska čudný list. Pozri sa. Ukáž? Veď tento list mal byť pre mňa. Pozri, tento je určite tvoj. Áno, tento je môj. Tak ja už idem, aj tak už riadne meškám. Zajtra prídem. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón, bude naveky kráľovať nad rodom Jakuba a jeho kráľovstvu nebude konca. Ale ako sa to stane? Veď ja muža nepoznám. Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Tak, a je to tu zas. Minule to asi dopadlo dobre, nikto sa nesťažoval. To už je toľko hodín, tak ja radšej letím. Ach, pane, čo mám teraz robiť? Mám prijať Máriu za svoju manželku? Či nemám? Čo len mám robiť? Jozef, v nedeľu o 5:00 bude nácvik. A toto má byť zasa čo? Tento list určite nepatrí Jozefovi. Bože, nie, že sa zobudí. To by teda dopadlo.
Jozef, neboj sa prijať Máriu za svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. Pane, ďakujem ti, že si nám vyslyšal a pomohol si sa mi správne rozhodnúť. Teraz pôjdem a všetko urobím tak, ako mi povedal tvoj anjel. Ten malý anjelik to ale riadne popietol, ale nakoniec všetko dobre dopadlo. A čo sa stalo potom? Keď Jozef prijal Máriu za svoju manželku, vtedajší cisár Augustus vyhlásil ščítanie ľudu. Keďže pochádzal z Judei, z malého mestečka Betlehem, museli sa tam i zapísať. Pozrite, čo sa stalo medzi tým v Jeruzaleme, v paláci kráľa Herodesa. Sluhovia, poďte sa a povedzte, čo nového máme v meste. Zdá sa mi, že tam vládne zvláštny ruch. Áno, vaša jasnosť. Včera k večeru došli do mesta traja cudzinci. Zdá sa, že bohatí a podľa výzoru sú asi z východu. Ubytovali sa v tom najlepšom hostinci v meste, no najväčšiu pozornosť budili, keď sa pýtali na nového židovského kráľa. Vraj sa mu idú pokloniť a že ich sem doviedla akási hviezda. Blázni, akého nového kráľa? Veď tu som kráľom ja, Herodes, a žiadny iným sa im tak ľahko nestane. Divím sa tým ľuďom, že ich nevysmiali. Pravda je taká, vznešený kráľ, že židovský ľud už od nepamäti čaká na svojho kráľa, Mesiáša, záchrancu. Prisľúbil im ho ich Boh prostredníctvom prorokov, Pane. Ľudia veria, že im Boh splnil dávne prisľúbenie. Preto je taký ruch v meste. To vám to ak ešte chýbalo. Zase tí proroci ich prisľúbenia. I niekde zaval veľkňazov a zákonníkov z chrámu. Musíme zistiť, čo oni vedia o kráľovi. A zákonníci naozaj prišli? Čo povedali Herodesovi? Povedali to, čo vedeli od proroka Micheáša. Prestúpte bližšie. Čo za prisľúbenia vám dal váš Boh? Nášmu právcovi Abrahamovi slúbil, že z nás urobí veľký národ. Áno, áno, to som už počul. Stále omieľate to isté. Ale ako sa to stane? Viete mi na toto odpovedať? Sám Boh nám pošle kráľa a pána, ktorý nás povedie. On nás bude učiť. To hovoria proroci? Áno, jasné, že proroci. A odkiaľ príde, viete? Prorok Micháš hovorí: a ty, Betlehem, vôbec nie si najmenší medzi poprednými mestami, lebo z teba zíde vojvoda, ktorý bude správať môj ľud Izrael. Takže Betlehem, a kedy to má byť? Náš Boh nám dá spoznať pravý čas. Neviete, to som si mohol myslieť. Môžeme už odísť? Choďte. Až by títo chceli z neho urobiť skutočného kráľa, lepšie je zbaviť sa ho hneď ako vyčkávať. Sluhovia. Áno, Pane. Som zvedavý na tých zvláštnych cudzincov. Pozvite ich ku mne.
Musíme sa dozvedieť viac. Ja, Herodes, som tu kráľom a nikto mi to nevezme. Ako rozkážete, pane. Pozrite, ku komu som poslal svojho anjela. Ako prvý vedeli o narodení môjho syna. Hľa, pastieri, stádo už dávno spalo a veru, aj oni zaspali. Hej, pastieri, zobudte sa, vstávajte. Stacho, čo tu svietiš, kríšiš? Mal si strážiť stado. Ale ja som strážil jedným očkom, to divoťa som... Ja som mal taký krásny sen. Hej, no a čo sa ti snívalo? O slaninke, čo? O slaninke. Pozrite. Nebojte sa, nerakajte. Prišiel som vám zvestovať radostnú zvesť. Dnes sa v Dávidovom meste Betleheme narodil Spasiteľ sveta. Choďte a sami sa o tom presvedčte. Znamením vám bude dieťa zavinuté do plienok. Ja som sa tak preľakla, až sa mi hlava zamotala, ale mám obrovskú radosť. Poďme teda, ako nám povedal anjel z neba a pozrime sa, čo sa stalo. Vezmi vám dary. Rýchlo, nemeškajme. Bratia, ja viem, čo zoberieme. Košky, mlieko a žinčicu. Ja ti pomôžem, len už poďme. Vraj by to mal byť náš Mesiáš, tak prečo v maštali na slame spí? A čo mu pastieri priniesli? Vítaj, o Ježiš, malý, radi by sme ťa privítali. Nech celým svetom znie glória, krásne dieťa má Mária. Betlehemom znie zvonivý spev, anjeli spievajú iba preň, žiaru hviezdy nebo opeknie, táto chvíľa výnimočná je. Vítaj, o Ježiško náš malý, radi by sme ťa privítali, nech celým svetom znie glória, krásne dieťa má Mária. Vítaj, o Ježiško náš malý, radi by sme ťa privítali, nech celým svetom znie glória, krásne dieťa má Mária. Už toho čakania mám dosť. Tak kde sú? Už sú tu, pane. Buďte vítaní, som rád, že vás môžem priamo v paláci. Kto ste a čo privádzate do mojej krajiny? Buď pozdravený, Herodes. Sme mudrci z východu a hľadáme novonarodeného židovského kráľa. Už ja netrpezlivo očakávam príchod nového kráľa. Už dlhší čas pozorujeme na oblohe zvláštnu hviezdu. Ja, pane, som Baltazar a takýto nebeský div ukazuje, že sa musel stať nejaký zázrak. Išla pred nami a čím ďalej sme išli, tým je hviezda jasnejšia a tu náhle zastala.
Už ja netrpezlivo čakám príchod nového kráľa. Pre Betlehem je to miesto, kde sa má narodiť. Nechceme sa dlhšie zdržiavať. Odchádzame, aby sme sa mu mohli čím skôr pokloniť a odovzdať mu tieto dary. Zlato, kadidlo a mirhu. Vypravte sa za ním čím skôr. Až to dieťa nájdete, oznámte mi to, aby som sa mohol aj ja pokloniť. Ideme, Herodes, a ak nájdeme matku i dieťa, dáme ti vedieť. A nebojte sa, kráľom sme povedali, aby nešli k Herodesovi. Vybrali sa domov inou cestou. Takto sa môj syn dostal na zem k ľuďom. Tak ani my nemeškajme a spoločne oslávme Ježiškové narodeniny.
už ten potlesk, drahé deti, svedčí o tom, že sme zažili, obrazne povedané, takú čerešničku na torte tohto ročných Vianoc. Naozaj veľmi pekný program. Tak mi dovolte, aby som sa poďakoval v prvom rade Pánu Bohu za tohto ročné Vianoce, pretože keby Pán Boh nám nedal dar svojho syna Ježiša, tak Vianoce by neboli. Toto je dôvod, prečo sú Vianoce. Tak mu ďakujeme za tohto ročné Vianoce, ďakujeme mu za tento deň. Potom sa chcem poďakovať vám všetkým účinkujúcim za krásny príbeh. Vlastne ste nám v krátkosti predviedli celé dejiny spásy od stvorenia sveta až po príchod Ježiša Krista na tento svet. Takže srdečná vďaka. Vlastne vyskladali ste takú mozaiku. Tá mozaika, keď má byť správne vyskladaná, tak musí mať dobrého režiséra. Tak sa chcem poďakovať Aťke Geciovej za to, že režirovala celú tú prípravu. Ďakujem za... Ďakujem za trpezlivosť, za čas, za obety, aj všetkým tvojim spolupracovníkom, aj hudobníkom. Srdečná vďaka, Adi. Požehnané. Iste chcem poďakovať aj rodičom týchto detí, pretože tiež strávili tu niekoľko minút či hodín spolu s deťmi, keď ste ich nosili tu na prípravu, niektorí ste ich čakali, tak tiež je to obeta, bez toho by to nešlo, keby tu ste deti nedoniesli. Niektoré nám žiaľ ochoreli, ale ich pozdravujeme a iste ako keby tu boli s nami. Takže srdečná vďaka aj vám, rodičom. O chvíľočku dám požehnanie vám všetkým deťom, aj tu, deťom, ktorí ste, aj všetkým tu prítomným. Deti na znak takej vďaky malé tofife každý z vás dostane a potom vo februári, asi začiatkom februára, alebo ešte to domyslíme, dohodneme s autobusármi a tradične pôjdeme do Tatier na hrebienok na výlet. Dobre, takže to bude taká odmena pre vás aj pre vašich rodičov, ktorí budú chcieť ísť. Kto sa prihlási, tak pôjdeme spoločne na výlet do Tatier. Dobre, súhlasíte? Takže sa môžeme teraz postaviť. Sviatok narodenia Pána zvýrazňuje vznešenú dôstojnosť detí a všetkých nás volá k jasliam. Nevinnosť detí je odbleskom betlehemského dieťaťa, ktoré volá všetkých ľudí oslavovať Boha a prijať evanjelium pokoja. Modlíme sa. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, že si sa stal maličkým, ako sme my. Po svojom narodení v Betleheme si zjavil vznešenú dôstojnosť detí a urobil si ich mierou pre vstup do Božieho kráľovstva. Chráni ich nevinnosť a otvorí ich srdcia posolstvu pravej radosti, aby ho potom podávali každému stvoreniu. Žehnaj tieto deti a ich rodičov, ochraňuj ich dom, aj naše farské spoločenstvo. Drž všetkých a vždy blízko seba, aby s Máriou a Jozefom cítili teplo svätej rodiny. Daj, aby deťom na svete nikdy nechýbal chlieb a pokoj. Tvoj duch nech im pomáha rast v múdrosti, veku a milosti, aby sa vždy mohli páčiť Tvojmu i nášmu Otcovi, ktorý je na nebesiach. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pán s vámi. Nech Boh žehná tieto deti, aby si zachovali krstnú milosť i nevinnosť
a tak raz vyznávali Krista slovom i životom. Amen. Nech Boh žehná rodičov týchto detí, aby boli prvými svedkami viery pre svoje deti a vychovávali ich podľa Kristovho evanjelia. Nech Boh žehná všetkých príbuzných týchto detí a prítomných veriacich, aby im svojim príkladom pomáhali na ceste spásy. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom. A ešte raz všetkým požehnané Vianočné sviatky.